Klikátko nebudem potrebovať. A samozrejme, to je snom každého rečníka, je hovoriť o cestovaní bez fotiek a bez... Eko, to je... Na druhej strane, za tých 20 minút aspoň poviem, čo som proste povedať chcel. A ono bolo zaujímavé, keď mi dievčata povedali, že by to malo byť o serendipite, pretože podľa mňa to nie je úplne najčastejšie používané slovo. A takto, kto z vás ako... Čiže ja viem, niekedy ako použil slovo serendipita. Ruku hore, prosím. Dobre. Dvaja, a to ste pravdepodobne pár, takže to sa nepočítá. Kto z vás aspoň trocha vlastne ako tuší, čo znamená slovo serendipita? Ruku hore. Dobre, nejaká časť. Ja vám poviem, ja to slovo mám dokonca raz napísané v knihe a poviem vám v akom kontexte. Skúsim ho strašne rýchlo nájsť. Mám ho, myslím si, že tuná, alebo tuná, nie, alebo tuná. Ja som si to strašne dobre som si to nachystal. Je to tesne, používam ho presne v tej chvíli, keď vyrážam na cestu. A mám tam presne napísanú takú vetu, že... A možná taky skončím pozítří a budu rodičům klepat na dveře, protože svoje současné bydlení si nehodlám držet. Možná se dostanu do Norska a tam najdu modrookou blondýnu a zůstanu na věky věku v norském království. Jsem otevřený všem náhodám, serendipito, čiň se. Jednoduše chci, aby všechno dopadlo tak, jak má. No, a já povím, jak jsem se teda k tomuto dostal, hej? Teraz, kde ta story začíná? Protože teda ta story končí v tom, že ta kniha je o tom, jak som cestoval okolo sveta stopom a vôbec to ukazovať nemusíš. Ešte ani nikomu nevieš vlastne kam klikať, no, ale nevadí. Ja vám tú story teda poviem. Je to teda o tom, jak som šiel okolo sveta stopom a povedal som si, Ježiš, a povedal som si, že okolo toho sveta pôjdem stopom iba s bohatými ľuďmi. No. A teraz úplne na začiatok. Jak bolo povedané, ja som úplne pôvodne sa živil ako podnikaním. Teda ešte predtým som vyštudoval psychológiu. A začal som učiť na vysokej škole a u toho som si rozbehol biznis, ktorý začal vyrábať košele a obleky na mieru. A tomu sa celkom darilo za nejaké... Presne, mám taký ilustračný obraz, jak to tam ako vyzerá. Za nejaké 2 roky, ale prišla jedna investičná skupina a tá investičná skupina odo mňa ten biznis kúpila. Rozbehol som druhý biznis, tomu sa taktiež darilo, bolo to nejaké inovačné centrum v Brne, tam je taktiež ilustračný obrázok, ktorý vám mal na takú diaľku vôbec nič nepovie. A tak som si ako, a v určitej chvíli som si akože začal hovoriť, že ako viem, čo robím. Hej? No a v tej chvíli, jak som si ako hovoril, že viem, čo robím, tak som mal taký akože trocha ako blbý mesiac. Hej? Ako a v priebehu toho jedného mesiaca som stihol sa od svojej drahej, v súčasnej dobe už ex-manželky, dozvedieť, že úplne nie je v tom manželstve tak spokojná, jak by chcela. A zároveň som zahúčal asi 8 miliónov korún do jedného projektu, kde som sa zo dňa na deň dozvedel, že vlastne tí ľudia, ktorým som tie peniaze na to dával, že ich spreneverili. Tak som si hovoril, to je ale fakt blbý začiatok roka. No. A ja som bol, ja sa teda priznám, že som ako bol z toho trocha taký smutný. Myslím si, že akože právoplatne, ono, sú to celkom také akože nepríjemné veci. No. A jak som už bol smutný ako nejakú dobu, asi také 3-4 mesiace, tak som si hovoril, no tak Stando, tak si psychológ, tak si poraď. Tak som so sebou začal viesť taký terapeutický rozhovor. A v tom terapeutickom rozhovore si hovorím, tak čo by ti urobilo radosť? A hovorím si, no tak mne by urobilo radosť, keby som sa mohol ideálne na všetko vykašľať, urobiť takú ako hrubú čiaru a vyraziť niekam na nejakú cestu. A hovorím si, no super, tak na nejakú dovču by som ako mohol vyraziť. A hovorím si, není to úplne dovolenka, čo hľadám. Chcel by som skôr fakt
jako vyrazit na nějakou cestu. A vlastně ma napadla teda taká věc, že já jsem vždycky jsem mal v hlavě představu, že by mohlo být jako super cestovat stopom. A že dokonce jako ísť jako okolo světa stopom je vlastně něco, co zrazu, keď nemáte žádné závazky, žádné povinnosti a je vám vlastně jednak dlouho to může trvat, tak je vlastně jako tak mi taká zajímavá challenge, na kterou člověk si asi fakt nikdy nezabudne. No, a tak jsem se dal za Google, otvoril jsem prostě počítač a píšem, že kolem světa stopem. No a prišiel som na to, že pár ľudí okolo sveta stopom cestuje. A tak si hovorím, no super, tak ja už vlastne ani kreatívny moc nie som, pretože to robia všetci. Navyše, pozerám sa na tie obrázky a všetci, kto cestujú okolo sveta stopom, ako vyzerajú, sú všetci troška iný typ než ja, hej. Toto ľudí vždycky pobaví a vôbec neviem prečo. Každopádne, presne, všetci ako tie dredy, tie karimatky, hej. Ja som takto ako raz spal na karimatke asi 2 roky dozadu a zhruba o polnoci ma to veľmi začalo, vlastne som to začal lutovať. Akože prvá polovica noci mi prišla akože super, ja som aký dobrodruh, hej. No a druhá polovica noci som si už hovoril, že už vôbec koniec v živote ako karimatka. Tak som si hovoril, no dobre, takže ako vízia by bola, ale teraz jak to akoby skutočne ako zrealizovať. Tak si hovorím, tak chcelo by to teda okolo sveta, chcelo by to stopom, ale hovoril som si, že by to teda mohlo byť akože zaujímavými dopravnými prostriedkami. No, a ja vám teda akože poviem tú podstatu teda tej cesty. Tak teda poprvé akože, jak si stopnúť lietadlo, jak teda stopovať bohatých a kde je v tom tá serendipita. Ja som si vlastne povedal, že tú metódu budem mať postavenú na tom, že vlastne vždycky iba poprosím toho človeka, s kým som, nech ma rovno spojí s niekým ďalším. A ten ďalší nech ma spojí s niekým ďalším. A že ja vlastne nikdy neviem, kde budem zajtra. A ja som vlastne takto poprosil svojho úplne prvého kamaráta, opäť tam vôbec nič neuvidíte. Je to tato... Hej? Hlavne, že to je v hádečku. Nevadí. A ja som ho vlastne iba poprosil o to, nech ma vlastne spojí s kýmkoľvek zaujímavým, úspešným, bohatým a tomu vlastne nech povie, o čo mne na tej mojej ceste ide. Pretože ja som si teda povedal, že už keď na tej ceste budem, takže by som s tými ľuďmi mohol robiť vlastne rozhovory, pretože stále som bol ako angažovaný akademik na Masarykovej univerzite, tak si hovorím, že by som vlastne mohol robiť výskum v jednej oblasti, ktorej som sa už nejakú dobu venoval, a tak som si povedal, že sa budem venovať filantropii bohatých. Že budem robiť kvalitatívne rozhovory na téma, akým spôsobom sa bohatí ľudia snažia ovplyvňovať svet okolo seba. Tak som si povedal, že teda vždy ten, s kým budem, tak s nimi budem viesť tento rozhovor a potom uvidíme, kam sa to dostane. Takže vlastne tá story bola, že som bol ako cestujúci psychológ, kde si ho vlastne iba jeden bohatý predáva s druhým bohatým. Mimochodom, to z vás má za sebou nejaké sociálne vedy, alebo tak viete, že to je klasická snowball technika, kedy vlastne takýmto spôsobom získavate výskumný vzorek vlastne v skupinách, do ktorých nie je možné sa nejak inak dostať. Takže celkom ako plausibilná technika, ktorú môžete využiť. A ja som teda spojil akože s cestovaním, že som sa hovoril, že to bude sranda. No, a jemu teda hovorím, že čo si o tom nápade myslí a či by bol teda ochotný ma niekam zobrať a tam ma s niekým spojiť. A tomu človeku povedať, ako toto je standa, robí to a to. A kamkoľvek teraz ideš, tak ho tam zober a tam ho spoj s niekým ďalším. A tomu povedz tú istú story. Takže ako tam dovezieš, tak povedz, to je standa, robí to a to. A kamkoľvek ideš, tak ho tam spoj s niekým ďalším. No a tomu povedz to isté a takto ďalej, ďalej a ďalej. A reálne to teda bolo takto, aby ja sa ako naschvál vrátim k podstate teda o tom, k tej téme, o ktorej dneska hovoríme, a to je tá serendipita. Ja som, než som vyrazil, bol vlastne jeden večer, bola vlastne noc predtým, než som vyrazil. A ja bol predtým členom predstavenstva v dvoch firmách, v dozorčej rade, bol som jednateľom v dvoch firmách, mal som dom, nejaké proste auta a tak ďalej. A ja som v priebehu mesiaca všetky tieto veci zrušil. Dom som dal na predaj, obe auta do bazáru a môj advokát a brat mali generálnu plnú moc úplne na všetko. Napríklad na repatriáciu tela a tak.
S tým, že fakt bol jeden, že fakt bola proste tá noc, kedy som vedel, že ma kamarát Zdeněk ráno vyzdviháva a vedel som, za kým ma veze a vedel som, že ten človek má už tiež niekoho dohodnutého. A tam to vlastne, a tam môj DR končil. Vlastne ja som fakt vedel, že tá cesta môže trvať týždeň, môže trvať rok. Vlastne som absolútne vôbec nevedel, kam sa dostanem, iba som vlastne vedel, že chcem, aby si ma predávali takto jeden druhému a že vlastne každý, s kým som, tak sa s ním proste chcem baviť na jakékoľvek zmysluplné téma, ktoré ten človek bude považovať za dôležité. Ja som mal nejakú úplne základnú osu veci, na ktoré sa spýtať chcem, ale inak som si proste fakt hovoril, že nech sa dostanem, kam sa mám dostať, nech stretnem, koho mám stretnúť a nech sa naučím to, čo sa mám naučiť. Pretože je pravda, že môj ako život do tej doby bol tak neuveriteľne ako, neviem, ako chaotický a neukotvený, že síce tých zážitkov bolo strašne veľa, ale ja som vlastne moc nevedel, čo robím. A tak som si hovoril, že by som rád stretol ľudí, možno ktorí ma budú mať čo naučiť. Tak, a vyrazil som. No, a mám ešte minútu a pol. Skúsim teraz zhrnúť tú cestu. Ono, ako nakoniec tam ako není čo vidieť, je tam proste x veci proste ako z cesty, jak sa proste ako, nič ako extra zaujímavé, ale ja vám k tomu teda poviem pár teda konkrétnych vecí. Vyrážal som z Brna, prvý človek ma hodil do Prahy, z Prahy som potom šiel do Bratislavy, pretože tam som mal byť spojený s človekom, ktorý vyrába lietadla a môže ma tým svojim lietadlom niekam hodiť. A takto som sa vlastne dostal k tomu prvému lietadlu, mimochodom tak, že to bolo lietadlo, ktoré vlastne bolo človeka, ktorý lietadla vyrába a zrovna nové lietadlo viezli do Štrásburgu. Ale teraz, aby to bolo aj o tom stopovaní, tak takto vlastne zrazu som bol v Štrásburgu. A ja som tak strašne chcel ísť niekam akože rýchlo a zaujímavo, že som zrazu bol v Štrásburgu, takto som vystúpil z toho lietadla a síce pilot povedal, že keby som chcel, tak môžem spať u neho, ale ja som chcel robiť ten ridge hike. Hej, akože, ja som to nazval ridge hike, lebo je to ako, lebo stopovať je hitchhike, no tak som akurát hitch vymenil za ridge. Tak som si hovoril, že by som chcel teda ísť akože nejak ďalej. Takže tam je normálne máte na letiskách také miesto, kde vlastne všetci piloti okolo také recepcie chodia do hangáru, si pre to lietadlo. Tak ja som na tej recepcii vlastne pol dňa ako čakal s tým svojím kufrom a taškou a normálne každý pilot, čo šiel okolo, tak som sa ho pýtal, že či niekam teda neletí a či by som nemohol letieť s ním. Bolo to vlastne zaujímavé, pretože práve asi sa ich to nikto nikdy nepýtal. Ale mali celkom ako dobré ako výhovorky, hej, proste väčšinou, že to lietadlo není ich a že niekoho vezú a tak. Ale potom bol práve, že ďalší typek, jeden pilot, ktorý sa zrovna poznal aj s tým pilotom, ktorý ma viezol predtým, takže mu ako povedal, že akože asi nemám so sebou žiadnu nálož ani nič. Takže tak ten pilot ma teraz zobral do Paríža. A zrazu som bol proste v Paríži a opäť taká tá ako zhoda náhod. Keď som vyrážal, tak som na Facebook iba hádzal informáciu, že vyrážam na takú a takú cestu. A x ľudí mi na to napísalo, jeden človek, ktorého som videl jedenkrát v živote, mi napísal, že akože super, že sa mu to hrozne ľúbi, keby som niečo potreboval vo Francúzsku, že tam má kopec zaujímavých známych, nech sa s ním spojím. No ja som takto v Štrásburgu, nemal som na neho číslo, nič, bol som iba na Wi-Fine, tak mu normálne iba odpisujem na tú správu, že letím do Paríža, že keby náhodou niečo vedel, takže ako, že by sa mi možno ako hodilo, keby pomohol. No a on mi asi do 5 minút telefonuje, že jasné, že není problém, iba som ako dopýtal nejaké veci a že mi tam skúsi niečo zabezpečiť. Tak no dobre, no tak stále sedím na letisku, viem, že už letím do Paríža s tým ďalším pilotom a v tom iba prišla správa, kde bolo proste napísané Janík Lekorvek, telefónne číslo a zavolej mu vývo tobie. Hovorím, OK, zdvíham telefón, tak mu proste volám. No a Janík je proste týpek, ktorý vlastní v Paríži pár reštaurácií. Strašne super proste týpek, ktorý, tak mu presne volám, on že hello. A ja hovorím, že ty bože, ani po anglicky nevieš, ne? Ne, samozrejme nie, ako, ja som bol veľmi úctivý úplne ku všetkým, mimochodom, k tomu sa potom za chvíľku dostanem. Takže nakoniec som bol proste takto. Takto som prišiel k nemu, strávil som nejakých pár dní v Paríži a on ma zase zoznámil s človekom, ktorý
akým spôsobom proste vymenili sme niečo za niečo, on ma teda poslal do San Francisca, potom som bol proste pár nejakú dobu v Silicon Valley a potom práve že aj s nejakými ľuďmi v Hollywoode, ja to potom všetko popisujem v tej knižke, ale keďže mám iba 20 minút, tak musíme strašne pridať. Ale chcem povedať jednu vec, mám tu takého chalana, ktorý sa volá, že Anthony Trucks. Je to hráč amerického futbalu, ktorý hrá v NFL, ku ktorému som sa dostal práve v San Francisku. A je to chalán, ktorý do 14 rokov vyrastal v detskom domove. V 14 rokoch si ho zobrala pestúnska rodina a v 14 rokoch hral prvýkrát futbal. Normálne tu šišatú loptu prvýkrát dostal do ruky. V 18 rokoch šiel na strednú, dostal štipko, na vysokú dostal štipko s tým, že proste bude hrať futbal. Po college začal hrať v NFL. A pre mňa je ten jeho príbeh samozrejme extrémne silný, pretože proste niekto, kto vlastne sa narodí do takéhoto prostredia a takýmto spôsobom si žije prvých 14 rokov, je... máte proste zavarené na to, aby ste mali fakt ťažký život a celý život sa s ním iba predierali. Na druhej strane je to podľa mňa dokonalá ilustrácia toho, čo hovorím hlavne mimochodom deckám na základných školách, na stredných, na vysokých, že fakt v ktorejkoľvek chvíli v živote môžeme urobiť rozhodnutie, čím chceme byť, čo chceme robiť, čo chceme dokázať a nakoniec si tie svoje sny splniť, pretože nakoniec on si tie svoje sny plní a čo je v tom všetkom najlepšie, je, že on je zároveň aj neskutočne láskyplný a vlastne neuveriteľne vyrovnaný človek, s ktorým je proste ako obrovská radosť sa stretnúť. To je vlastne ako nevyčerpateľná studnica múdrosti. A k čomu vlastne nakoniec smerujem je to, že najlepšie na tej celej ceste bolo to, boli tí ľudia, ktorých som tam stretol. Pretože ja som si pôvodne myslel o tom, že to možno bude o tej ceste, o tom cestovaní a o tých miestach, ktoré chcem vidieť, ale vôbec nakoniec nebolo o tých miestach, kde som bol. Všetko to bolo samozrejme o tom, že tí ľudia, s ktorými zrazu strávite 1, 2, 3 dni, tak tá prvá hodina toho rozhovoru je vždycky taká, jak keď niekoho stretnete proste nového. Je to také po povrchu, hovoríte si, čím ste, čomu sa venujete a čo vás baví. A ako je to, jak keby ste si prečítali článok v novinách. Ale viete si predstaviť, že zrazu, keď s tým človekom strávite viacej času, že zrazu idete spolu autom, najete sa spolu, idete si spolu zašportovať, potom spolu raňajkujete, tak vlastne zrazu, keď ste na tej jednej vlne, tak si začnete zdieľať veci, ktoré by ste si možno nikdy s nikým takto rýchlo nezdieľali. A nakoniec toto bola asi najcennejšia vec z celej tej cesty. Bolo to, jak rýchlo si tí ľudia ku mne vždycky tú cestu našli a čo mi boli ochotní zdieľať. No a ja som nakoniec, keď som sa vlastne vrátil domov, tak ja som mal akurát materiál pre svoju výskumnú prácu a zároveň som mal nejaké svoje zápisky pretože, a nahrávky, lebo som sa s tými ľuďmi vlastne bavil fakt veľa. A zakončím to asi tým, že mne potom volalo nakladateľstvo, či by som o tom napísal knižku. No a mne nenapadlo nič lepšie, než otvoriť Google a napísať How to write the bestseller. Tak som si prečítal dva blogy a začal som písať. Napísal som 10 strán za večer a ráno som si to šiel po sebe prečítať. A ja som nedočítal ani prvú stranu. Tak ma nudilo, čo som napísal, že ani po sebe sa mi to nechcelo čítať. Ak si hovorím, no stanu asi nesím od spisovateľ, tak hovorím nakladateľstvu, že knihu písať nebudem. No a oni ale, že teraz, keby som si to rozmyslel, že nech dám vedieť. A ja som si jeden deň, som si iba zobral telefón a ja som si veľa poznámok písal do telefónu. A povedal som si, že iba tak pre seba si vypíšem tie zaujímavé myšlienky a veci, ktoré mi tí ľudia hovorili. A ja som si ich začal vypisovať a zrazu som mal asi 3 až 4 iba vlastne takých ako kľúčových viet. A ja si hovorím, že každú tú vetu by som ako dokázal rozpísať, povedať, čo mi ten človek tým, vlastne čo tým myslel. A tak som sa spýtal nakladateľstva, že či tú knihu môžem napísať ako nespisovateľ. To znamená, že to nebude žiadny žáner, nebude to nič, bude to iba taká ako môj otisk tých skúseností, myšlienok, že tam budú pravdepodobne chyby, že to nebude žiadny správny žáner a tak ďalej. A oni teda, že môžem, tak som to teda napísal. A vlastne som za to celkom rád, pretože hrozne veľa tých ľudí malo fakt neuveriteľné veci, čo so svetom zdieľať a ja som vlastne rád, že iba prostredníctvom toho môjho textu to oni zdieľať môžu. No a
Mimochodom, ešte napríklad, keď tu vidím tento obrázok, prečo je tam nakoniec proste niečo, čo vyzerá ako yoga a Bali, je vlastne to, že keď som bol zase u jedného človeka, on teda práve pôsobí v Hollywoode ako hudobný producent, tak on hovorí, že on bol okrem iného aj učiteľom jogy vo voľnom čase. A hovorí, že to, čo si myslí, že by som sa mal naučiť, je ako yoga a meditovať. A že by som mal stretnúť jeho učiteľku jogy. A ja hovorím, že tak ako OK, že kde je ako to yoga štúdio, a on že na Bali. A hovorím, tak OK, tak som zobral kufor a letel som na Bali. A je proste pravda, že ja som vlastne chcela, aby celá tá cesta bola v duchu no dollar spent, tak aby som mohol vlastne akoby všetkým ukázať, že nepotrebujete fakt preto, aby ste mohli cestovať akýmkoľvek spôsobom. A ono väčšinou, keď u tých ľudí ste, tak pre každého z nich je proste normálne vás pohostiť, pre každého z nich akýkoľvek spôsob vás dopraviť niekam je proste ako také drobné, že to proste iba vyťahne cash z peňaženky a je to proste nejakým spôsobom aspoň zaujímavé a dostáva sa to proste k ľuďom práve vďaka tomu, že to ukazuje, že fakt nepotrebujete vôbec nič na to, aby sme si tie svoje sny mohli plniť. Úplne rovnaká, keď som proste rozbiehal svoj prvý biznis, to je úplne rovnaká story, keď proste hovorím o tom, tak tiež som to proste rozbiehal akurát s 20 tisícmi, čo som mal proste našetrené z nejakých brigád a nakoniec sa proste za 2 roky investičná skupina kupovala. A že vlastne každý jeden ten príbeh, ktorý ja sa snažím zdeľovať, sa snaží hlavne ukazovať to, že kedykoľvek môžeme začať realizovať akúkoľvek svoju myšlienku a že fakt tie prekážky sú akurát v tom, že to niekto iný robí nejak inak. Ale to je vlastne to, že my ako nemusíme robiť veci tak, ako to robili iní, pretože pravdepodobne, keď zopakujete niekoho iného, tak to už nebude moc zaujímavé a nikoho to proste nebude baviť. Takže vlastne nakoniec si myslím, že som ako stretol, koho som stretnúť mal, že som sa naučil, čo som sa naučiť mal a že nakoniec som sa aj dostal tam, kam som sa dostať mal a že tá serendipita bola vlastne presne v tom, že nakoniec vlastne každé to stretnutie bola náhoda. Že ja som vlastne nikdy, fakt nikdy nevedel, kde budem zajtra, kde budem pozajtra. A vlastne ja som ani celú dobu nevedel, že sa niekedy ako vrátim do Českej republiky a či sa vrátim za týždeň alebo za mesiac alebo za rok. A vlastne bol to neuveriteľný pocit slobody, kedy vlastne viete, že ako nemusíte vlastne vôbec nič a že každý ten deň ako tvoríte ten život úplne podľa seba. A je vlastne hrozne pekné si toto uvedomiť, že hrozne veľa vecí, ktoré vnímame ako že záväzky a že niečo ako že musíme, vlastne reálne záväzkami nie sú, pretože tiež, keď som si predtým hovoril, že bože, veď ako robím toto a tamto a tí ľudia sú na tom závislí a ty tamto, ako vôbec. Práve že úplne rovnako, jak, a ešte posledná myšlienka, ktorá ma u toho častokrát napadala, keď som vyrážal, tak sa ma pár ľudí spýtale, že čo je akože môjim cieľom? Pretože my sme v tom trende, že všetko musí mať cieľ a víziu a tieto veci. Normálne, ja som nemal vôbec žiadny cieľ. Ja som normálne proste sa iba na chvíľku ako vlastne chcel byť ako tu a teraz a troška vlastne si užívať to, čo sa vlastne deje a nemať cieľ. Nemať niečo, u čoho môžete povedať, či to skončí úspechom alebo neúspechom. Pretože to bola ďalšia otázka, že no a tak ako čo ty chceš ako dosiahnuť? Čo bude ten, ako budeš vedieť, či je to, sa ma presne ten človek spýta, ako budeš vedieť, či je to úspech alebo neúspech? No vôbec nijak, tam normálne ako není proste tento rozmer úspechu, neúspechu. Pretože úspech, neúspech je presne iba, či dosiahnete alebo nedosiahnete nejaký cieľ. A ja som bol napríklad predtým tak hrozne posadnutý úspechom, že som proste urobil ako pár dosť blbých rozhodnutí a nakoniec som presne bol konfrontovaný s tým, že nie všetky veci dopadajú vždy tak, jak chcete. Aby som chcel strašne to ukončiť nejakým ako deep shit myšlienkou. Jasné, takže poprvé, je tam fotka roztomilého psa, ktorého nepoznám, ale je natoľko roztomilá, že ju používam vo svojich prezentáciách. A je tam citát, ktorým som tú knižku ukončil, je to úplne na poslednej strane. A je to úplne hlavná myšlienka, ktorú som sa z celej cesty proste dozvedel. Podľa mňa absolútne vyabstrahované všetko, čo sa mi tí ľudia snažili zdeliť. A je tam napísané more love, less fear. Viacej lásky, menej strachu, pretože to je to, čo fakt mali úplne všetci spoločné, že každý z nich bol drivovaný práve tou láskou, tou radosťou, proste tým optimizmom k životu a k tomu, že veci dopadnú dobre a nie tým strachom, čo keď sa stane toto, čo keď neúspejem, čo keď tamto.
Takže prostě asi to všetci viete, ale možno to iba prostě pripomeniem, že ten strach je fakt ako celkom zbytočný a ono, ja si to budem ešte troška častejšie pripomínať, pretože niekedy mám tendenciu na to zabúdať. Takže to je všetko. Keby ste chceli, ja som nevedel, koľko vás tu bude, tak ja som akože si pár knižok donesol, keby ste ich proste chceli, takže sa proste potom za mňou zastavte. Díky moc za pozornosť. Jo, děkujeme. A my tady ještě chvilku zůstaneme a máte nějaký dotazy? Já předpokládám. A, to byla rychlost. A... Tak. Ahoj, tady Honza. Já mám dvě otázky. Jedna z nich je, co jsi vlastně teda do toho kufru zabalil, protože většinou si balí ty konzervy, karimatky a tak dále. Předpokládám, že u tebe to bylo něco jiného. A za druhý, ty jsi teda napsal blog, nebo jak vlastně se stalo to, že vlastně tě oslovil nakladatelství, jestli bys napsal knihu? Jo. Čo som si pobalil, normálne, takže fakt som v tom kufri mal. Mal som jedno sako, ale potom som mal tri vesty, lebo tie sa dobre kombinujú s kravatami. Mal som 5 košiel, jedny džiny, dvoje kalhoty, ale mal som so sebou aj jedny žabky a trenky. Hovoril som si, keby som skončil na jachte. Neskončil. Takže fakt, mal som to všetko proste v jednom kufri a v jednej takej proste taške cez rameno. Ja som normálne iba prvé dni začal proste si písať niečo na Facebook a práve cez jedného človeka na Facebooku sa to dozvedelo, to nakladateľstvo. Ale ja teda ešte jednu hrozne rýchlu vec spomeniem, že ja som si začal písať práve že nejaké veci na Facebook, na Instagram a mňa to hrozne rýchlo, asi tretí deň, dá sa povedať, prestalo baviť, pretože ja som hneď na tej ceste proste prišiel na to, že celú dobu premýšľam nad tým, čo kde napíšem a čo kde postnem, miesto toho, aby som tam bol s tými ľuďmi, užíval si to, čo sa deje, spracovával si to, čo sa deje a miesto toho som proste premýšľal to, čo poviem ostatným, aké to je. A myslím si, že možno častokrát nám presne akoby uniká dej veci, iba preto, že sme proste neprítomní a premýšľame nad niečím úplne iným. To je jedna vec. A druhá vec, že častokrát postujeme veci, ktoré sú v podstate vo svojej podstate fake. A toto je jedna vec, ktorú inak hrozne rád pripomínam poslednou dobou, hrozne rád. Pretože neviem, jak to máte vy, ale ja keď sa pozriem ľuďom na Instagram, obecne keď si ako prechádzam Instagram, tak poprvé mám pocit, že sú stále všetci na dovolenke, iba ja som v robote. Zároveň mám pocit, že každý je normálne kuchár, akože par excellence, proste ako Polreich hadra. Každý vzťah tam vyzerá fantasticky, normálne všetci sa ako milujú, proste normálne iba tie moje vzťahy proste vždycky majú ups and downs. A proste aj jak milé tam je proste niekto bez trička, tak ako buď to má proste six pack, alebo proste ako flat stomach, jak bikini model, jo. Takže si ako hovorím, že ono možno, tak jak sme sa pred 10-15 rokmi sa nám proste omelalo, že to, čo je v telke, není proste vždycky pravda a všetci sme tak trocha vedeli, že keď niekto sa ako v tej telke zastrelí, že to asi není realita. Tak možno ja celkom rád si pripomínam to, že je to, čo vidím na tých sociálnych sieťach, není vlastne realita, ale je to vlastne iba nejaký vyprodukovaný content určený pre zábavu a nie preto, aby mi to nastavoval moju predstavu reality. Takže pokiaľ sa vždy budete cítiť down z toho, že všetci ostatní to majú super, iba ten váš život je nejakým spôsobom obyčajný, tak verte tomu, že všetci ho máme viac menej obyčajný. Ešte nejaká otázka, prosím. Super, cestoval som nakoniec 75 dní a ja som sa nakoniec vlastne rozhodol, keď som bol na Bali, sa vrátiť už smerom domov, pretože ja keď som bol v Silicon Valley, tak som dostal jednu ponuku práce, ale zároveň ten človek vedel, že ma už ten ďalší človek bude posielať na Bali, tak sme si povedali, že nech tam idem, že sa v priebehu toho spojíme, dohodneme si ešte čo a jak. No a ja proste, ak som bol na Bali, tak normálne si takto proste ako sedím v tom lotosovom kvete, jak najväčší jogín, hej. No mimochodom, to akože prvý deň, to ešte turecký set, to má proste ako chrbát proste pálil, jak v ohni. Každopádne, normálne si takto proste premýšľam teda nad tým, akože čo ďalej. A normálne je v tom taká ako informácia z vesmíru, hej, že by som sa mal presťahovať do Prahy. Čo samozrejme je vtipné hlavne preto, že ja som žil predtým v Brne. Ak si hovorím, to som rád, že som musel prísť do Indonézie na to, aby som prišiel na toto.
Ale je teda pravda, že som proste nakoniec tu nám musím povedať, že život v Prahe je neuveriteľný, absolútne dokonca neporovnateľný s možnosťami, ktoré by som práve ako v Silicon Valley mal a práve že poslednou dobou celkom dosť ľudí aj zo Silicon Valley práve že skôr radšej chodí sem a vidia tú pridanú hodnotu, ktorú my oproti ním máme, pretože ako, ono to znie strašne, napríklad sex, mne to strašne znie, som si hovoril, to je super, proste všetci mi tak budú závidieť, ak budem proste v tom umelohmotnom údolí. Hej, veď ako my sme si iba vytvorili takú pozitívnu konotáciu, ale pritom ja si myslím, že fakt to prostredie, v ktorom žijeme my, je proste ako úplne dokonalé. Bože, veď už iba taká proste blbosť, že sme proste teraz, že si proste o 3:15 proste normálne v pracovný deň proste prídete do krásnej galérie, proste parádne sa proste najete vecami, ktoré pred 20 rokmi naši rodičia ani nevedeli, že existujú. A proste bavíme sa tu o tom, že človek môže robiť čokoľvek na svete chce. A potom proste vidíte von na ulicu, ktorá pravdepodobne veľmi podobne vyzerala aj pred 100 rokmi. Veď ako to proste ako nikto nemá a ja si myslím, že málo ktoré miesto na svete je tak inšpiratívne ako toto. Takže ako, prečo byť niekde inde? Tak, ešte niekto? Ja sa omlouvám, my vám dáme ten mikrofon, že inak vás nebudeme mít na záznamu, takže mám jenom jeden, tak ja ho pošlu, jo? To je taková naše vec. Pardon. Ja by som sa chcela spýtať, či si v kontakte s tými ľuďmi, ktorí ti pomáhali cestovať z miesta na miesto. Áno. Hej, som skoro so všetkými, respektíve so všetkými, ale s niektorými fakt, povedzme, na mesačnej bázi, že si zavoláme, zaskypujeme a s niektorými, že si proste na Vianoce napíšeme ako Merry Christmas. Tak. No, tak dúfam, že vás to bavilo.